Predsa cíti a vie, že láska k rodnej dedine je tá najkrajšia a snáď aj najsilnejšia. Zaspomínať na školské časy, na lásky z mladosti, pousmiať sa nad zážitkami, podať ruku dávnym priateľom a prejsť sa po miestach, ktoré zmenil čas. Rodáci v močiarách, ktorí ste prišli, ako aj hostia, priatelia, a nie na poslednom mieste kňazi, brat Anton, ktorý tu učinkoval, a otec terajšej farnosti. Prišli sme sem, do tohto kostolíka, aby sme si pripomenuli vyše 700-ročnú minulosť tejto obce, aby sme ďakovali Pánu Bohu za všetko dobré, čo tu bolo, a tiež odprosovali ho za zlé, ktoré sa tu vyskytlo. Tiež chceme prosiť pána vekov aj o požehnanie pre budúcnosť tejto obce. Svetomša, ako som spomenul, obetujeme za tu žijúcich Močaranov, ako aj rodákov, ktorí kdekoľvek sa nachádzajú, a tiež zomreli Močaranov, ktorí za tých 7 storočí iste nebolo málo. A nie na poslednom mieste aj za kňazov, ktorí tu činkovali, ktorí ešte možno žijú a ktorí už aj zomreli. Pozvánke na túto slávnosť ste uviedli, že ide o oslavy 710. výročia prvej písomnej zmienky o obci Močiar, teda v roku 1305. Je isté, že obec Močiar nevznikla v tom roku, ale že tu bola dávno predtým. Keď som bol farárom na Trni, tam sa dalo čítať apoštolské vizitácii z roku 1300, že v obci je starobylý kostol, ktoré pôvod je neznámy. Takže nebol postavený ten kostol v roku 1300, keď je o ňom písomná zmienka, ale dávno predtým. Tak je to aj s obcov Močiar. Je počiatky nepoznáme. Museli by sme robiť archeologické vykopávky. O počiatkoch tejto obce sa môžeme len domnievať. V roku 1241 vtrhli do tejto krajiny Tatari z východu. Od Mongolska cez Ukrajinu sa vtrhli a pobudli tu jeden rok. Všetko ničili. Mladých ľudí brali do otroctva, starších a deti vraždili. Mestá dediny podpálili, zo sebou brali dobytok a cennosti. A tak drahou popolom aj Zvolen, aj Banská Bystrica, ktorá sa vtedy volala Nový Zvolen, a podnes naša dieceza, naše biskupstvo sa volá Novozvolenské, Diocézis, Neozoriezis, Neozorium, to je Zvolen, to je Nový Zvolen. V okolí Zvolena boli husté lesy, ktoré sa volali Zvolenský les. A tiež sa aj volali Kráľovská obora, lebo len kráľ smel v tých lesoch podať polovačky. Tu pri Močiari, nedaleko je lokalita, ktorá sa volá Kráľovstvo. To isté súvisí s tými kráľovskými polovačkami. Kráľ žil po Strihome, ale rád sa zdržiaval vo Zvolene, na dnešnom už
pred zrúcanickú v pustom hrade. Keď Tatári plienili túto zem, mnohí ľudia ušli do hôr, kde si zachraňovali život. Je možné, že obec Vočiar práve takto vznikla. Po odchode Tatarov naša zem bola zničená a ľudí bolo málo. Preto pamätník povolal ľudí z Nemecka, aby tu obsadili prázdne miesta. Na Slovensko prišlo hodne Nemcov. Ich potomkovia tu žijú dodnes. Mestá ako sú Štiavnica, Kremnica, Ľubietová, Krupina, Banská Bystrica otvárali bane a tie mestá zbohatli. Kostolí, ktorou dnes slávime túto svätú omšu, je oproti obci hodne mladší. Má len vyše 200 rokov. Postavil v roku 1782. Ku koncu 18. storočia. Tá lípa bola zrejme vtedy zasadená, keď bol ten kostol posviacaný tam vonku, čo stojí. V 70. rokoch 18. storočia panovnička Mária Terezia, ktorá sídlila vo Viedni, nariadila, že každý občan musí mať priezvisko. Dovtedy priezvisko mali len bohatí a významnejší ľudia. Chudobní z pravidla mali len prezývky. A tak chodili kráľovskí úradníci po krajine a prideľovali ľuďom priezviská. Tu namočiali sú aj latinské priezviská, tu vidím pána Pretertusa. To je po latinské priezvisko. A takých je viac. Možno to bol nejaký kráľovský úradník, ktorý to bral veľmi vážne, preto dával také priezviská. Alebo zohrala rolu Banská Štiavnica nedaleko, chotiaľ to veľké mesto, ktoré vtedy bolo významné. 7 storočí obce je dlhá doba, počas ktorej sa udialo mnoho vecí. Dnes sa chceme modliť, ďakovať, odprosovať, prosiť a tiež dávať poklonu Bohu Pánovi vekov. Dnešný deň v cirkvi slávime slávnosť nanebovzatia Pani Márie. Pripomíname si, že Pana Mária po svojej smrti bola vzatá do neba s dušou aj s telom, nedaleko večeradla. Dnes je na tom mieste kostol, ktorý postavili v 4. storočí, ktorý potom v 7. storočí moslimovia zbúrali, ale ktorý križiaci v 11. storočí obnovili. V tom kostole je socha ležiacej zobranej Pani Márie v životnej veľkosti. Pana Mária si žiadala byť pochovaná v Getsemanskej záhrade v Jeruzaleme, kde sa jej syn modlil a kde začal jeho utrpenie. Preto keď zomrela, pripravil pre ňu v Getsemanskej záhrade hrob. Ten hrob je tam podnes a nad ním je tiež kostol. A Pana Mária v tom hrobe nikdy nebola, lebo po svojej smrti je telo po jej smrti, prvá komu ju boli pochovaní, je telo bolo oslávené. To znamená premenené na také, aké má Pán Ježiš po smrti vstane. Svätý Justín, kresťanský filozof, ktorý žil vo Svätej Zemi v 2. storočí, narodil sa v roku 100 a od roku 130 bol pokrstený, lebo ako filozof hľadal pravdu, tak prišiel aj ku kresťanstvu. Pred rokom 150 napísal, že Pána Mária zomrela 11 rokov po Pánu Ježišovi a bola vzatá do neba aj z tela.
poďakovala za všetko, čo pre nás robíte, čím ste a čo nám dávate. Z úprimného srdca vyprosujeme, nech vás Pán Boh sprevádza svojimi milosťami, nech vám dá pevné zdravie a dary Ducha Svätého, aby ste boli hodní stáť bez úhony pred Pánovým oltárom, hlásať evanjelium o Božom kráľovstve, posvecovať a obnovovať vám zverený Boží ľud a tak sme spolu mohli ísť v ústrety Ježišovi Kristovi. Ešte raz úprimne Pán Boh zaplať za všetko. Nemal som lepšiu farnosť a po stránke duchovne ako práve močiar. A tešilo to, že všetko chodí do kostola okrem jedného človeka. Aj na pohreby chodí, aj nechcem hovoriť jeho meno, toto bolo. Na mládež, z tej som má radosť, byť je prispolá sviatosťa, do kostola chodili. Vára, keď som prišiel, bola v takom veľmi žalostnom stave, ale behom krátko času mal som všetko urobenie, čo bolo potrebné takému slušnému bývaniu. Kúperku som mal behom 2 týždňov. Hotovú. No, spomienky má dobré, milé. Na močer nikdy nedopustil. Raz som sem prišiel a jedno vám mrzí, že tu nie je Miško Šino, môj bývalý organista a veľký priateľ. A stretol som ďalších priateľov, na ktoré vidíte spomínky, a najmä mládežina. To už teraz otca a mami, detko aj babky. Je to 35 rokov, čo som odtiaľ to preč. A som tam niečo. Je Pán Boh žehná všetkým močaranom, nie je súčasný aj tí, čo bývajú po nich, i nástupcov a deti do 10. pokolenia. Aspoň. Teba si musím odfotiť. Takže si ho odfotiť. No, to je Milka, nie? No, Milka. Ahoj. Nie, nie, bože. No. No. Čo je moje? Nie, nie. Nie, to je moja sestra. Aha. Dobre? Dobre. Tak je dobre. Dobre. Dobre? No, čo? Tak, dobre. Dobre. Milka, čo? Horúce prehúce. Ahoj. Toto je do mojej sesternice. Idem si ho odfotiť. Mávala to veľa. Fero už ma asi nepozná. A ja mám? No. Potom sa zoznám. Čo si dáš to za dožďu? No veď práve, teraz, to si za ňou vie.
Tak, Ivoka, ani by si nebola pekná. Ahoj, prídeš tam? Dobrý. Dobre, tak. Ale ja neviem ešte, kde idem, to uvidím, ako to pôjde. Ale no tak tam toto, do kultúrneho. No veď, ak ten strievod pôjde, tak pôjdem s ním. Áno, áno. Anička, ideš? Ideš po štátku? Ježiš, Milka, veď som ťa nepoznala. Ktorá Milka? Krištofka toto. Skršmi Vilova. Ja z Vilova skršmi. A ja som Ondrejova z Breveciho. No také malé deti sú boli. Dajte. Manička vypadá, kde má. No. Ja po detsku chala som tu Anku. A kde je Ale on tiež, on tiež neviete, kto som ja. Viete vy, kto som? Už viete? No, Fero. Cibora, no, zate, že... Nie, to je ako striko jej. Si taká pekná, ako keď bola mama, taká malá mám, tak no. Tak, to sa teší v reku. Či ty prídeš a s tebou nejako už tak internetom nie? No, tak už som tam... Ale my dvaja sme tu dnes. No, tu v reku, to je. Len za nás niesla naša šéfka. A to Pinsa. A prečo náhodou je to? Ja som taká... Poznáme sa? Fero, pravda, že... Počkaj, to by som ja musel... Fero, Rudka, no, si ty. Kto? Z Behanova. No, ale ty? No, Jožo Chopány. Od Kláčkov. Ten pán farár mi už je. Ahoj moja. Čau. Čo to bude? Buraky ste pekne. Srasa, tyčie a hľaš. Tak nech vám plinie rok, mesiac, týždeň, každá hodina. Sme predsa všetci jedna veľká kresťanská rodina. Ten časný život náš, len jeden život máš, tak rýchlo uteká ten časný život náš. Dnes človek mladý, krásny, svieži je, a zajtra ho už nepoznáš. Uteká život ako rieka, roky, dni, hodiny rýchlo utekajú. Mladosť, krása, sila navždy sa strácajú. Nie jeden dukát mi zlatom by zaplatil, keby sa mu zdravie a život ešte raz navrátil. Aby čo zameškal, ešte dnes nahradil. Čo si však zameškal, nahradiť sa nedá. Ak si čas premrhal, bude ti raz beda. Otázku Božiu dostaneš vo večnosti. Komu zverne slúžil?
kým si žil v časnosti. Akúže odpoveď na tú otázku dáš? Pamätaj, na zemi len jeden život máš. Ale ešte kým žiješ, máš nádej. Nádej posledná zomiera. Pán Ježiš Kristus je cesta, viera, nádej, láska a život sám. To vám prajem k meninám aj k narodeninám. Vzácni hostia, milí rodáci, rodina, domov, chlieb a sol, symboly patriace k starému slovanskému zvyku vítania hostí. Takéto symboly vás dnes vítali pri príchode. Som nesmierne rada, že mám tú čest privítať vás vo vašej rodnej obci, ktorá je tu už viac ako 710 rokov. A práve pri príležitosti oslav 710. výročia prvej písomnej zmienky o nej sme dnes pre vás pripravili aj toto milé stretnutie. Tak teda vítajte doma. Ako je dobre, keď sa máš kde vrátiť, kde ťa čakajú. Je veľmi jedno, či piesňou, slovom alebo spomienkou sa človek vracia v pamäti k rodnej dedine, kde prežil roky svojho detstva, kde ho viažu najkrajšie spomienky. Nie je to tak dávno, keď obec Močiar bola aj vašim domovom, aj keď možno len na krátky čas. Chcem, aby ste vedeli, že sme na vás nezabudli a tešíme sa z vašej prítomnosti. Prajem vám, aby ste sa tu dnes cítili dobre, však ste doma. A keď budete odchádzať, nech vás prevádzajú len príjemné spomienky na dnešný deň. Prišiel som robiť morára. Bývali sme tu, teda ja som tu bývala 6 rokov, rodičia 9. Vraciam sa sem veľmi rada, dokonca pravím, že chodím dobíjať energiu. Sú tu milí ľudia, veľmi sa teším z toho, že toho tie spravili, lebo naozaj, čo sme sa dobre poznali a teraz sme sa nespoznali, ale tuším, že kým sa rozídeme, to bude ešte milé pokvapenie. Mráz Ján, narodil som sa v Brezinách, chodil som jeden rok na Močiar do školy a v 46. roku sme odišli do Levíc, na Gíňu sa to volalo, tam sme na Majeri boli za 4, skoro 5 rokov. V 51. sme prišli do Krupiny a v Krupine sme gazdovali a tam aj bývame do posiaľ. No, Močiar je toho času malý. Má 160 obyvateľov. Ale Močiar bol aj veľký. A pozrieme do histórie, tak na začiatku 19. storočia mal Močiar okolo 750 obyvateľov. Bol obrobené kajte kúsok zeme, vyžatá kajta beda. Pretože človek Močiaran žil z troch čká. Babička, zemička a kravička. Prvá vlna vysťahovalstva nastala v roku asi 30., kedy odišlo dosť ľudí z Močiara. V roku 45
už bolo len 450 obyvateľov, no 500. A tí tiež po 45. roku, 60. roku, 70. storočia odišli z Kočiara. Z Kočiara odchádzali za chlebom, pretože príjmy boli len z lesov, tie boli nízke a chlebík nebolo kde dorábať. Toho času mám Očiar, ako som spomínal, tých 150 obyvateľov. Najviac Očaradov, čo bolo vysiť, čo sa vysiedli, bola Krupina a Levice. V Krupine bolo nich jeden vtip, že keď prišiel Krištof Kolumbus do Ameriky, že koho tam našiel. Čeka s opicou a Očarada kupoval pole. Takže také vtipy o Močiarach. Ináč Močiar bol veľmi pracovitý, veľmi spevavý a boli tu úprimní ľudia. Nebola zákernosť, bola vzájomná pomoc. Začínal som na Močiari ako ministrant, potom ako kostolník, potom ako organista a po skončení vysokej školy poľnohospodárskej som dostal umiestnenku na poľnohospodársku technickú školu do Krupiny. Kde som si urobil potom ešte pedagogiku, teda profesúru, a tam som učil až do dôchodku. Veľmi rád sa stretávam so svojimi krajami, pretože láska k rodnému kraju, k Močiaru a k mojim ľuďom, s ktorými som raz tam, neprestáva a bude žiť až do tej ľudky, budem ja byť. Priemerný vek je 37 rokov a niečo. Mladá dedina, to je taký dobrý vek. Akurát. Koľko je tu domov? Je taževne obývaných asi 55. Čo máte za posledné vy, vaše obdobie nové, čo ste tu vy za posledné obdobie urobili, alebo k čomu ste prispeli, aby sa tu zveladilo? Trošku sme sa snažili zvaladiť našu obec výstavbou multifunkčného ihriska, ktoré je pri kostole, a taktiež aj kultúrny dom sa snažíme postupne zrekonštruovať, čiže postupne vnútorné priestory, vonkajšie a tak. A tak celkom sa vám to darí, musím povedať. No, poďme k dnešnému dňu, pretože ja viem o vás, že vy ste rozposlali množstvo pozvánok, chceli ste sem teda zlákať na dnešné oslavy množstvo ľudí, ktorí tu už dávno neboli. Ako sa vám toto podarilo? Myslím si, že keď sa pozrieme na tú sálu, tak je to super, že sa nám to podarilo. Rozposlali sme 130 pozvánok a myslím si, že ľudí je minimálne raz tak veľa, takže tešíme sa. No určite to bude tým, že tu majú mladú starostku, to bude jedna vec. A druhá vec je to, určite to bude aj tým, že ste pripravili nejaké dobroty. Máte aj nejaké domáce špecialitky nachystané? Tak myslím si, že väčšina už rodákov, ktorí obedovali, tak mali na stoloch pripravené bagáče, brinzové, také dobrotky a samozrejme štrúdle a kysnuté koláče, a to všetko pripravovali naše ženy. Určite to bude chutné, teším sa na to aj ja, aj keď je teda veľmi horúco. No a posledná moja otázka bude sa týkať vášho kroja. Viete o ňom niečo? Že sa mi páči. A to stačí. A všetci hovoria, že dobre vyzerám, tak asi. Áno, veľmi dobre vyzeráte. Odpoveď bola naozaj diplomatická, ale čo treba žene viac, keď sa je, že šaty páčia však. Ktorú sme teda po dlhých rokoch primeli k tomu, aby si obliekli kroje, takže všetci sme zháňali kroje a snažili sme sa aj príbytky si vyzdobiť, aby si všetci rodáci spomenuli, že ako to tu bolo. Áno, videli sme rozviešané koberčeky, dokonca ja som išla v autobuse so spevackým súborom z Ladomerskej Viesky a tí hneď hovorili, aha, aj farebné kohúty vypustili, aby bola pestrá výzdoba. Takže my sme sa veľmi tešili sem, lebo naozaj sme tu mnohí ešte neboli. Ja sa priznám, že v tejto dedinke som ešte nebola, ale určite sa sem ešte vrátim, lebo skutočne veľmi pekne to tu máte. Budeme sa tešiť. Vážení spoluobčania, jubileum je vždy dôvodom na oslavu, na slávnostnú chvíľu, chvíľu na zastavenie sa a zamyslenie, bilanciu, ale aj na premýšľanie o budúcnosti. Výročie obce je sviatkom a dôvodom uvedomiť si spolupatričnosť k miestu, kde žijeme, k miestu, kde sme zdedili a ktoré odkážeme budúcim generáciám.
Každý máme k tomuto kraju, prostrediu, k tejto obci nejaký konkrétny vzťah, niečo veľmi osobné, čo nás oslovuje. Niektorí sa tu narodili a bývajú možno stovky kilometrov ďaleko, ale v srdciach sú močarandi. Iní sa tu narodili, prežili tu celý svoj život a Močiar je pre nich celým svetom. A sme tu aj takí, ktorí sme sem prišli, niečo nám tu učarovalo a Močaranmi sme sa s radosťou stali. Vážení rodáci, vzácni hostia, milí Močarania. Dovolte mi, aby som vás privítala tu v sále kultúrneho domu Močiar na oslavách 710. výročia prvej písomnej zmienky o našej obci. Nedá sa teda povedať, že oslavujeme výročie založenia obce. Nevieme presne, kto a kedy obec založil. Vieme, že územie, na ktorom sa kataster obce nachádza, bolo osídlené už dávno pred prvou písomnou zmienkou. Generácie, ktoré tu existovali, usilovne budovali svoju existenciu a zveľaďovali prostredie. Je na mieste vyjadriť vďaku všetkým tým, ktorí prispeli k tomu, že obec, kde žijeme v súčasnosti, máme radi a že sme na ňu hrdí. Aj naša generácia zdedila tento krásny kus zeme nielen preto, aby tu žila, ale aj preto, aby ho chránila a zveľaďovala. Obec sa však nemôže rozvíjať len sama od seba. Jej rozvoj je vecou občanov, cestou spolupráce, spoločného záujmu, vzájomnej pomoci a solidarity. Však obec to nie sú iba domy, záhrady, polia, miesto na prácu či oddych. Je to jedna z najväčších hodnôt v živote človeka, ostrov v jeho srdci, v ktoromkoľvek veku, ale aj svetlý bod v diaľke pre tých, ktorí sa ocitli na druhom konci sveta. Preto som úprimne rada, že v tento slávnostný deň, v túto pre nás tak vzácnu chvíľu, sme tu v tak veľkom počte. Vo vnútri srdca každý z nás musí cítiť uspokojenie a hlavne radosť, že ani naša generácia, ale ani generácie našich predkov nikdy nestáli bokom, že každý z nás prispel k súčasnej podobe našej obce svojou prácou, radou, múdrosťou, šikovnosťou, jedným slovom pracovitosťou, ktorou boli a sú Močarania známi široko ďaleko. A pri pomyslení na to, že plody našej práce slúžia našim deťom, vašim vnúčatám, zalieva nám srdce hrejivý pocit najväčšieho blaha, aké môže človek prežívať vo svojom živote. Na záver mi dovolte, aby som úprimne poďakovala všetkým tým, ktorí sa akýmkoľvek podielom zúčastnili na prípravách a organizácii oslav výročia. Skutočnosť, že občania obce Močiar vo veľkom počte dobrovoľne dokázali sa podieľať na prípravách oslav, považujem za dôkaz, že cesta k rozvoju našej obce je zaručená. Ďakujem. Vážení prítomní, sme starší Močarani, ale radosť v nás stále je. Dovolte, aby som vám zaspieval pieseň, ktorá bola hymnou mládencov z Močiara. Hej, Močiar, Močiar, čierny Močiar, šiel by k milej dneska večer. Hej, ale mňa ten Močiar morí, Močiar morí, nemôžem ísť do komory. Do komorky som sa dostal, svoju milú som poboskal. Vidíš, milá, aká si ty, keď ja prídem, spala by si. Ďakujem.
Mladý muž, ktorý vyzerá ako turista. No, vypadám tak, no. Ja som chtěl nejdřív poděkovat paní starostce, že mě pozvala. Letos to je 50 roků, co jsem se tady narodil díky svým rodičům a díky Československé lidové armádě. A tak jsem měl nějak v plánu, že bych něco jako té obci věnoval. A tak jsem něco si přichystal, ani jsem netušil, že to bude tak hodit možná. Paní starostce, která je nejenom krásná, ale inteligentní, tak to může zakončit to. Oj, to je krásné. Ďakujeme veľmi pekne v mene pani starostky. Ďakujem v mene všetkých a ešte aj tým, že ste to viezli až z Čiech, tak o to viacej si to ceníme. Ďakujeme. Kam to zavesíte, pani starostka? To neviem. Vymyslíme. V zásade je vecné zastupiteľstvo. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujeme za všetky darčeky. No a ja tomuto krásnemu, malebnému kraju Močiaru želám len to a všetkým ľuďom, tu, ktorí tu žijú, aby sa stále mali z čoho tešiť a čo riešiť. Ešte pekný deň. Dovidenia. No. Takže 710. výročie, ja som na úrade 9 rokov, nepamätám si, že či bolo niečo pri 700. výročí. Viem, že v roku 2005 sa posvedcoval erb, zástava, čiže symboly našej obce. Stretnutie rodákov, čo som zisťovala, tak bolo niekedy v 90. rokoch, ale teraz tak nejako sa to žiadalo, že je to predsa okrúhle 710. výročie, a sme sa snažili tak pozvať všetkých našich rodákov, spríjemniť im nejako, spomenúť si na nich, aby vedeli, že ich myslíme na nich.
nejako ich potešiť pesničkou, básničkou. Pomáhali aj poslanci, pomáhala mládež, pomáhala rodina všetka, pomáhali občania, ktorým sa dalo, ktorí pomáhali, či už to bolo s výzdobou. Mne sa páčilo veľmi, že dala sa rodina dokopy, dedina dokopy, ako keby bola jedna rodina, a snažili sa všetci niečím prispieť. Ženušky napiekli, videli ste, napiekli štrúdlo, napiekli slané, čiže všetci sa nejakou mierou podielali, aj keď teda, dajme tomu, že gro tej práce ako pozvánky, ja neviem, program, to som sa snažila ja, ale myslím si, že všetci nejakou mierou prispeli. Lebo bol problém vlastne spísať tých rodákov, že kľudne nech sa nám ozvu, keď budeme na budúce organizovať 720. výročie, tak budeme radi, keď prídu. Len treba to nejako pospisovať, aby sme vedeli, kto kde je. Budeme sa na nich tešiť, želáme im všetko dobré a kedykoľvek, keď prídu, radi ich privítame. Čo si myslíš za svoje obdobie, že také význačné na Močiari sa urobilo? Tak ja už starostujem 9. rok a myslím si, že snažíme sa, urobili sme miestne komunikácie, skultúrnili sme kultúrny dom, priestranstvo vedľa kultúrneho domu, multifunkčné ihrisko, dom smutku sme opravili, takže pomaličky sa snažíme zvaľaďovať celú obec. Obecné studne, zastávku. Ešte máš nejakú takú túžbu za svoje funkčné obdobie niečo urobiť a čo sa ti doteraz nepodarilo? Chceli by sme ešte asi v tomto volebnom období by sme chceli upraviť priestranstvo okolo krčmy. Tam pokiaľ sa nám podarí získať nejaké peniažky z eurofondov, tak by sme chceli urobiť tam také malé námestíčko, posedenie, nejakú fontánku. Takže to je momentálne naša priorita. A čo by si povedala na záver? Už je pomaly koniec tej oslavy, nejaká zábava ešte bude. Určite. O 7. bude ešte zábava, takže dúfam, že zostanete, že čo najviac ľudí sa ešte zabaví. Myslím si, že celkový dojem mám z toho dobrý. Nie všetko bolo na 100%, ale myslím si, že snažili sme sa urobiť všetko tak, aby bolo najlepšie, ako sme vedeli. A hovorím, všetkým prajem všetko dobré a dúfam, že sa nám spoločne bude dariť aj naďalej.